tu čisté? No čo, ja neviem, kedy tu bolo naposledy upratovačka, ale vyzerá to, že prach tu není. Tak, primerane, ne? Debili. Pýtam, či tu nejsú ploštice. Ploštice, no tak fuj, tak to zavoláme dezertéra okamžite. Na konci mesta je budova, kde si ľudia odkladajú peniaze. Banka, ne? Banka. Ticho! Tam love, ne? Veľa. Však banka, ne? Však love. Ticho, no. Vy tie love postrážite. Však my sme tí Ďusovi kamaráti, Dušovi víš? kamaráti, víš, ty si tiež jeho kamarát, ne? No, my sme došli na ploštice. A čo? Ja nerozumiem. Čo ja s tým mám? Však ideme zebrať ploštice. Nosiče, všetky ploštice, víš? Ploštice, my zebereme, víš, vydezertujeme ich, víš? Tento trezor vyzerá skoro ako hajzel, ne? Kde sú tí love? Puco, ploštica! Vystrieľali svine malé, utekali, ale my sme... Tak lítali. Ďakujeme pekne. Aj na budúce. Nezdá sa ti, že tej banke niečo zabudli? Peniaze. Ďuso nás zabije. Čo Ďuso, ale boss. Lácike, čo robíš? Poď už. Aj Puco, čo ma robíš nervóznym? To nemôžem ani dostať. Poď sem. Nakreslil som celý plán, pozri. Toto tu je križovatka, hej? Toto je križovatka. No. Tuto pôjde ten bankomatový kár, hej? No. Toto pri tomto dome prejde, vidíš dom? Počkaj, totok je dom? No. Totok je podľa teba dom? No. Však to vôbec nevyzerá jak dom. Však to vyzerá jak... Vôbec to nevyzerá jak dom. Kručina, to není podstatné, ne? Podstatné je, že tu prejde ten automobilový, bankomatový kár, hej? Tuto je semafor, hej? Čo je toto? Semafor. Semafor, toto je semafor? No. To už jak ty kreslíš? Však toto vôbec nevyzerá jak semafor. Čo si ty, však toto vyzerá... Vôbec to nevyzerá jak semafor. Ale Krucinál, Lacika, začínaš ma srať už, Krucinál, fagot. Však ja som celý plán musel vymysleť ja, a ty mi do toho kafreš len jedno na druhú. Ty si vymyslel plán, No. že? Kto si nechcel otvoriť účet banke? No ja, čo? No, dodrbal si mi celý úžasný dobrý plán. A môžem je za to, že ty kreslíš jak ten Pablo Mikado v modrom období. Keď som kreslil jak Pablo Mikado, tak tu neplánujem tieto hovadiny, ne? A navyše mal by som po uchu, to by som nechcel. Tak, počúvaj. Tuto prejde ten bankomatový kár, hej? Tuto okolo tohto semaforu, nehaj tak. Tak, dobre. Tuto si lahneš ty, hej? Tuto na cestu. Tu si ľahnem ja na cestu. No, S bicyklom. bicyklom. Počúvaj, nemohol by som si akože na cestu ľahnúť sem? Môžeš si aj sem lahnúť s bicyklom, no? Uco, to nepôjde. Prečo? Ja si s bicyklom na cestu nikdy neľahnem. No prečo? No lebo by som sa mohol zašpiniť. A potom by som bol celý špinavý. Kručina, Lacika, ja by som niekedy radšej bol jedináček. No to je sprostá bratrovražda, ty. Dobre, tak si tam láhnem ja sem. No vidíš, jaký dobrý plán. No, dobre, no, tak si sem láhnem, ale ty ich musíš dať všetkých dole, dobre? Tu, toto auto... Toto je auto? Tomu to ty hovoríš auto? Však to vôbec nevyzerá jak auto. Však to vyzerá jak... Vôbec to nevyzerá jak auto. Lacike, je ti to jasné? Komplet jasne. Ja si s bicyklom ľahnem na zem, Dobre. víš, akože ma zrazilo auto, víš, ale som padol, alebo čo, a oni mi prídu na pomoc, víš? No. Oni mi prídu, a vtedy, keď prídu na pomoc, tak ich dáš dole, víš? Ja ich dám dole. No, ale rýchlo choď za strom, rýchlo Za choď tento? Ne, Nemám ísť za ten je vás listetý. ne, za tento choď, za Dobre, tento choď. dobre. Ja si idem Dobre, láhnuť, dobre. hej? Uco, Áno, Lacike, nechcem veľmi vyzvedať, ale si v poriadku. víš čo, Lacike, mám pocit, že našu akciu s prepadom bankomatového kára budeme musieť na chvíľočku odložiť. Vieš, že si budeme ísť musieť na chvíľočku poležať do nemocnice. Jasné, ale... Víš, čo sa mi aj tak na tejto akcii najviac ľúbilo? Že som na tej zemi neležal ja.